Hej, chlopi, chlopi, a teda sebe pripíme na peněží, hej. No, a na nášho Charlie teda, že by se stal králem Zemplína. Na krála Zemplína! Ale jo, osunou lásku. Jo, na Ildigo. Na Ildigo, protože láska je ta nejúžasnější věc na světě. No, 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 ale i peněži jsou nejúžasnější na světě. Jirgus, já ti povím tajemstvo. Já jsem se chcel na pucík už vykašovat, ale vďaka Ildiko jsem to ještě nevzdal. Čarlinko, ženy mají nad mužmi úžasnou moc. Aj, a jaké aj mají buclaté kolena? Aj, no, hej, hej, hej. Potrebujem auto. Auto? A čo, my jsme Michalovská autopredajňa? Ty si kto? Okamžite mi daj kľúče od auta. Ty, jaká šumná. A to si kúpil za učenia na hračkárstve. To nie je žiadna hračka, ty idiot. Okamžite navaj kľúče od tvojho auta. Ty pána, oto on má zbraň. No, ja vidím. Daj mu tie kľúče. Ja ich nemám. Nezahrávaj sa so mnou! Nemám, my bývame tu kuštičko nedá. Staj! No, dobre, ale však ja nechodzím do baru na motoru. Ani ja. No, ale ja to vyrieším, počuj. Ak chceš, tak ja tu mám fotrikovú režimku na vlak. Nechcem sprostú režimku, ale auto! Počuj, že šéf, potrebujem sa vyčúrať, vypol som toho naozaj dosť. Zostan tu a ani sa nepohni! Ale mne fakt treba, no, len si odskočí. Nikto odtiaľ to neodíde, lebo vás postrieľam! Dorič. Fizli!